Na vedenie Barcelony sa po uzavretí včerajšej výmeny medzi Katalancami a Juventusom valí veľká vlna kritiky, a to nie len zo strany fanúšikov, ale aj rôznych odborníkov. Tejto téme, ale aj mnohým iným zaujímavým prestupovým špekuláciám sa budeme venovať v dnešnom, teda útorňajšom vlogu portálu Šport7.sk. Volám sa Martin, poďme na to. To, čomu mnohí fanúšikovia Barcelony nechceli do poslednej sekundy ani veriť, sa napokon stalo realitou. Dlho avizovaná výmena Artura do Juventusu Turín za Miralema Pjaniča sa skompletizovala v pondelňajších podvečerných hodinách, čo následne oficiálne potvrdili aj samotné kluby. Pjanič prichádza na Camp Nou z Juventusu za 60 miliónov eur a Artur ide k starej dáme za 72 miliónov. Barcelona teda skončila pri tejto výmene v pluse 12 miliónov, čo bol zrejme hlavný dôvod tohto transferu, ktorý si zožal už veľa kritiky. Pravdou je, že väčšina fanúšikov Barcelony s týmto krokom vedenia Kataláncov absolútne nesúhlasí. 23-ročný Artur sa stával miláčikom domáceho publika a okrem toho aj on sám vyjadroval túžbu zostať na Camp Nou, kde mal dobré zázemie a dobrý vzťah so spoluhráčmi. Naopak Pjanič bude čeliť neľahkej úlohe presvedčiť fanúšikov Blaugranas, že bude naozaj dobrou posilou a že dokáže Artura nahradiť. Portál Goal.com k tejto výmene skonštatoval. Zo športovej stránky nedáva žiadny význam, pretože toto v skutočnosti nie je o futbale, je to o biznise. Barcelona sa musí teraz sústrediť na to, aby dala do poriadku svoje financie a popri tom, aby mala stále k dispozícii tým, ktorý dokáže vyhrať Ligu majstrov. Renomovaný portál taktiež uviedol, že Barcelona robí na prestupovom trhu v posledných rokoch mnohé nesprávne rozhodnutia. Od roku 2014, teda za posledných 6 rokov, minula na posily viac než miliardu eur, no len 5 jej nákupov možno označiť za úspešných. Luis Suárez, Marc-André Ter Stegen, Samuel Umtiti, De Jong a Artur. Portál The Athletics bol k prestupovej politike Barcelony ešte kritickejší, keď skonštatoval, že Barca naposledy uspela na prestupovom trhu v roku 2014, kedy za 165 miliónov eur priviedla trojicu Suárez, Ter Stegen a Rakitic. Odvtedy minula naposledy viac než 800 miliónov, no ani jedna z nich nedokázala naplniť očakávania a stať sa skutočným lídrom tímu. Ako vy hodnotíte výmenu Pjaniča za Artura? Je jasné, že Pjaniča čaká po príchode na Camp Nou neľahká úloha presvedčiť fanúšikov, ale aj svojich nových spoluhráčov, že táto výmena naozaj stala za to a že bude pre tým Blaugrana s prínosom. Napíšte do komentára váš názor. Viacerí členovia vedenia Barcelony vraj požadujú, aby trenér Quique Setién dostal pre slabé výkony mužstva padáka a aby ho s okamžitou platnosťou nahradil v pozícii hlavného kormidelníka Blaugrana súčasný trenér B tímu Barcelony García Pimienta. Španielské Rad Zuan medzitým informovalo, že prezident klubu Josep Maria Bartomeu sa mal stretnúť so Setiénom u neho doma, aby hovorili o možnom riešení napätej situácie, ktorú má počiarkovať skutočnosť, že Setién absolútne stratil dôveru hráčov v kabíne. Tí sú údajne nahnevaní, že svojim jednaním prispel k predaju Artura do Juventusu. Iné zdroje uvádzajú, že kľúčové budú pre Setiena najbližšie zápasy s Atletico Madrid a Villarrealom, ktoré rozhodnú o jeho budúcnosti na Camp Nou. Medzitým sa čoraz intenzívnejšie hovorí o tom, že by si na lavičku Barcelony mohol už budúcu sezónu sadnúť legendárny stredopoliar tohto klubu Xavi. Príchod Xaviho do Barcelony by bola rozhodne veľká vec. Som si istý, že by ho čakalo na Camp Nou burlivé privítanie, no myslíte si, že je už dostatočne skúsený, aby sa zhostil tejto neľahkej úlohy? V týme by viedol viacero svojich bývalých spoluhráčov, čo by určite nemuselo robiť dobrotu. Napíšte váš názor, či si myslíte, že Xavi je pripravený viesť FC Barcelona. Teraz sa v rýchlosti pozrieme ešte na zopár prestupových špekulácií, len skrátke, poďme na to. Juventus Turín podľa ESPN vstúpil do boja o služby 20-ročného krídelníka Ferrana Torresa z Valencie, na ktorého majú záľusku aj Liverpool a Manchester United. Cena tohto odchovanca Valencie sa odhaduje na 45 miliónov eur. Holandský hrotový útočník Wout Weghorst z Wolfsburgu sa podľa nemeckého Bildu ocitol v hľadačíku skautov londýnskeho Arsenálu. Gunners chcú za 27-ročného autora 16 gólov uplynulý víkend skončenej Bundesligy ponúknuť 35 miliónov eur. Chelsea FC chce získať pod svoje krídla 19-ročného stredopoliara Angela Gomeza, ktorému tento mesiac skončí zmluva s Manchesterom United, a Red Devils sa rozhodli, že s ním nový kontrakt nepodpíšu. Novým trénerom Benfica Lisabon by sa mohol už čoskoro stať bývalý kormidelník Tottenhamu Mauricio Pochettino, ktorý je aktuálne na voľnej nohe. V Benfike by mal nahradiť Bruna Legeho, ktorý už ponúkol svoju stoličku.
Talianska futbalová legenda Andrea Pirlo sa stal trénerom tímu Juventusu Turín do 23 rokov. Informoval o tom renomovaný talianský novinár Gianluca Di Marzio. Pre Pirla ide vôbec o prvú trénerskú pozíciu v kariére. Priatelia, touto zaujímavou informáciou zo zakulisia starej dámy ukončujem dnešný diel prestupových špekulácií a noviniek zo sveta futbalu. Sledujte Šport 7 na našich sociálnych sieťach, dajte tomuto videu like, ak ste tak náhodou ešte nespravili a odmente nás tým, že kliknete na odber a podporíte tento YouTube kanál v ďalšej tvorbe. Volám sa Martina, teším sa na vás opäť zajtra, prajem vám ešte pekný deň, čaute.